Britská kráľovná Alžbeta II. Nedávno oslávila 60. výročie svojho nástupu na trón. Na veľkolepých oslavách sa zúčastnili nielen členovia monarchie či známe osobnosti, ale aj bežní ľudia. Kráľovná prijímala gratulácie a dary, medzi ktorými boli napríklad aj originálne šaty zo Slovenska. Módna návrhárka Ina Budovská ušila šaty pre britskú kráľovnú, poslala ich a behom 2 týždňov prišla oficiálna odpoveď, v ktorej jej kráľovná za dar pekne poďakovala. Znie to síce neuveriteľne, ale presne takto by sa dal v krátkosti daný príbeh porozprávať. Už som mala tak ako v hlave predstavu o mojej novej kolekcii. S tým, že vlastne som si preštudovala nejaké materiály a v tom období okolo toho konca 19. storočia na Slovensku fungoval taký spolok výšivkárskych. No a tak ma to tak chytilo, že tak proste som si povedala, že vyrobím darček aj ja. No a tak som vyrobila vlastne 2 modely rovnaké, akurát ten pre kráľovnú je s krátkou sukňou a má trošku bohatšiu výšivku. A práve motív tejto ručnej výšivky prevzala Ina Budovská z čias Rakúsko-Uhorska, teda z obdobia, kedy aj na našom území vládol monarcha. Materiál, ja som na vlastne celú tú novú moju kolekciu používala zamat v tejto takej starorúžovej tmavej farbe. A toto je vlastne originál tradičné slovenské tkané plátno. No a na ňom je teda urobená aj tá zlato-rúžová výšivka. Adresu kráľovny našla na internete, k šatám pribalila sprievodný list a balíček poslala. V podstate ani nedúfala, že by sa jej mohol niekto ozvať a ešte v takom krátkom čase. Veľmi málo ľudí o tom vedelo. Nikomu som o tom nehovorila, ale tí ľudia, ktorí o tom vedeli, tak mi hovorili, prečo si to nerobila cez niekoho, cez nejakú ambasádu, alebo proste, aby to bolo nejako, že to bude viditeľné, neviem, tak. A ja som mala stále z toho taký pocit, že nechcem. Čiže ja som vlastne od začiatku bola s tým zmierená, že vlastne to posielam do úplne neznáma a nemusí z toho vôbec nič byť. Po necelom 2 týždňoch prišla už odozva. Dostala som taký vlastne ďakovný list, jeden oficiálny a jeden taký menej oficiálny, venovaný vlastne tak viac menej mne. Bola tam taká odpoveď, že ďakujeme a proste v tomto zmysle. Také veľmi milé. Ani nad tým nerozmýšľam radšej. Samozrejme by som strašne rada vedela, že čo sa s nimi stane. Oni sú vo veľkosti 36, čo samozrejme kráľovná matka neoblečie. Ale tak tajne si tak nejak dúfam, že pokiaľ sa to tam niekde nehodí niekde do nejakej skrine, do ktorej sa ukladajú darčeky, tak možno, že to raz niekto oblečie. Šaty sú síce pre kráľovnú malé, no kto vie, možno ich jedného dňa uvidíme na manželke princa Williama Kate Middleton. A aká známa osobnosť sa bude môcť ešte pochváliť šatami od Iny Budovskej? Priatelia sa mi smejú už teraz, že čo ďalej, že ktorý monarcha bude ďalší. Tak som si tak povedala, že keďže mám priateľa v Amerike a musím sa tam nejako dostať, tak asi to bude Obama alebo jeho manželka. Kráľovná Alžbeta nastúpila na trón po smrti svojho otca Juraja VI. V roku 1952. V deň jeho smrti bola na štátnej návšteve v Keni. Odvtedy ubehlo neuveriteľných 60 rokov a ak by na tróne zotrvala ešte do septembra roku 2015, stala by sa najdlhšie vládnucim britským panovníkom. Prvenstvo zatiaľ drží tiež žena, kráľovná Viktória.